Na ulice dávame naše bicykle chránené takouto kladkou Antik, ktorá má prevedenie kvôli našim spoluobčanom Anti-Vandal Krit, ktorý je prinitovaný oceľovými nitmi. Ku nám na dielňu sa tieto kladky vracajú. Môžem uviesť takýto príklad. Keď si všimnete, ostali tu už len nity, Anti-Vandal je odlomený, dokonca bol ešte aj prilepený a nepomáha to, ľudia to vylomia, potom nám ten modul v tejto kladke buď vypália, alebo nejako mechanicky poškodia. Čiže keď nám takto príde zničený bicykel, keď ho dokážu naši rozvodcovia nájsť na uliciach, tak takéto bicykle musíme opravovať a veľké množstvo týchto bicyklov je potom poškodených u nás na dielni. Než to prejde opravou, než to mechanik ten daný modul, ktorý je v kladke, zase opraví, tak to dlhšie trvá a potom vlastne vzniká pocit, že v uliciach je málo zariadení od nás, lebo sú to zariadenia, ktoré sú u nás na dielni a musíme ich opravovať. Takže robí to dosť veľké problémy. Keby to spoluobčania neničili, vedeli by sa voziť na oveľa väčšom množstve zariadení, ktoré ponúka naša firma. No kde máme tú centrovačku? Asi bude vedľa. Niektorí naši zákazníci tieto zariadenia používajú na nejakých jump dráhach, skáču s tým a takéto potom nám prichádzajú bicykle buď zohnutými kolesami, alebo sú to osmičky na kolesách, to je taký príklad, hej, že čo nám môže prísť. Toto je zadné koleso mechanického bicykla. Takéto koleso určite by ste si ani vy nedali na svoj bicykel a toto sa už opraviť nedá. Jedine ho musíme vymeniť. Nerobte na tých bicykloch to, čo by ste nerobili so svojím bicyklom. Tie bicykle sú na to určené, aby sa na nich človek odviezol z bodu A do bodu B, keď nemá inú možnosť a nie na to, aby ich ničil. Takto nám priniesli bicykel. On bol síce zmontovaný, my sme ho už dali rozmontovať kolegovi, ale takto bol na dva kusiky rozlomený úplne. Je to hliníkový rám a nevydrží to zase všetko. Kolesa, ktoré používame v našich bicykloch, sú bezdušové, preto sa niektorým zákazníkom môže zdať, že sú príliš tvrdé, ale musia byť bezdušové, lebo ináč by sme v jednom kuse museli opravovať defekty. Takže tieto kolesa nie sú až také mäkké, ale na to prevezenie človeka z miesta na miesto podľa mňa sú postačujúce. Veľmi málo máme poruch v zmysle spadnutá reťaz alebo také klasické veci, čo sa vám môžu stať na vašom bicykli. Väčšinou sú to poruchy, ktoré vyplývajú z vandalizmu a nesprávneho používania našich bicyklov. Tak nám to nahlásia, my máme poruchovú službu, máme monitoring zariadení, podľa ktorého vieme si nájsť dané zariadenie. Keď ho nájdeme, tak si ho prinesieme a budeme sa ho snažiť dať do pôvodného stavu. Mali sme jedného zákazníka, ktorý minulý rok pre nás s nami spolupracoval a nachádzal na uliciach poškodené bicykle. Tak bolo to nejaké číslo 370. On sám jeden človek. Za sezónu 2024. Čož minulé roky on si z toho robí takú koláž, fotky si to fotí a keď si to dobre pamätám, tak v tom maili, čo nám poslal, tak bolo, že za 2 sezóny bolo to nejakých len 75 bicyklov a za poslednú sezónu 2024 to bolo nejakých 370 bicyklov. Keď si dobre pamätám, to číslo nemusí byť úplne presné.
Často potrebujeme centrovať kolesa, lebo tie dosť trpia práve tým, že je vlastne tvrdá guma, nie je nafúkovacia. A veľakrát aj vandalizmus ničia tie kolesá. Dosť často sa nám stáva, že vlastne tieto akcelerátory ľudia tlačia silou, nejde im kolobežka, alebo má nízku baterku, alebo je vybitá. Zatlačia to silno a zlomia to, čiže tieto akcelerátory sa menia pomerne často. Keď je to uvoľnené, pretočí sa to, to sú také najčastejšie. V podstate sa vymení celý kus za kus, keď sa tento rozbije, lebo je to celé zavreté, zaliaté. Je to dosť pevné, ale pri tom násilí sa to poláme. Hej. V tomto prípade napríklad bol odlomený blatník, lebo blatník slúži len ako ochrana. Niektorých iných typov kolobežiek je to ako brzda, no v tomto prípade je to pevný kus plastu a keď sa na to človek postaví, tak ono po čase to praskne. Hej. Nie je to na to stávané, aby sa na to stúpalo, ani opierať nohu, takže potom sa musí vymeniť. V tomto prípade kolega kompletuje kolobežku, čiže menil komplet elektrickú výbavu, teraz mení motor za druhý, má tam druhú batériu, druhý regulátor. Čiže je tu nová vidlica, spevnená nové ložiska, komplet nová kabeláž a ešte pribudnú ďalšie komponenty, batéria, celý stĺpik riadenia riadidla. Ďalším problémom je vandalizmus práve týchto riadiacich modulov, takže sme pristúpili k tomu, že sa používajú bezpečnostné kryty a na to sa použije kovový obal, čiže to o to viac chráni ten modul pred zničením. Tu vidíme, ako kolega opravuje modul skladky, prípadne sa tu opravujú moduly z kolobežky. Teraz akurát zakladá modul do obalu. Ďalším častým problémom pri kolobežkách je vlastne spôsob zapojenia nabíjacieho kábla do konektora. Správne sa to má zapojiť presne podľa tých pinov. Veľakrát to ľudia pchajú násilím naopak v rôznych smeroch a vlastne ten konektor sa potom zatlačí celý. Potom ho je potrebné vymeniť znova. Čiže treba dbať na správnu polohu pinov a zatlačiť ho. Žiaľ, deje sa v uliciach aj to, že nám strihajú káble, tieto nabíjacie káble, potom ľudia to nemajú kde nabíjať. Nastáva problém s vybitými kolobežkami, ktorý musíme riešiť. Nemôžeme vedieť o všetkých poruchách, ktoré nastanú, čiže veľmi nám pomôže, ak ľudia nahlasia poruchu, či už na kolobežke, bicykli. Jednoduchým spôsobom, kliknutím na kolobežku, nájdem si kolobežku na mape, kliknem na ňu, a následne skontrolujem si jej číslo, kliknem na nahlásiť poruchu a môžem vybrať, ktorý diel je poškodený, či ide o brzdu alebo o svetlo. Viem vybrať nejakú fotku, priamo odfotiť poruchu a dosť významný je popis, kde vlastne zákazník popíše, čo sa deje. Veľakrát to nemusí súvisieť práve s týmito vymenovanými vecami. Môže ísť o poruchu polohy, že kolobežka sa nedá nájsť alebo je niekde schovaná vo dvore alebo tak. A toto nám je najviac pomôcť, aby sme kolobežku čo najskôr zobrali, vyzdvihli a opravili a znova ju dali do obehu na používanie. Vlastne potvrdím, hotovo, nahlásiť problém. A naši technici už vedia rovno vyraziť za ňou. Po nahlásení poruchy technik u seba má tiež túto mapu, čiže ak je niekde v teréne, vidí to a tiež vie rovno ísť za ňou a skontrolovať ju alebo vyzdvihnúť, presunúť.
No a takto vyzerajú rámy kolobežiek, ktoré už nie sú opraviteľné, sú úplne zničené, poškodené. Máme prípady aj zhorených kolobežiek, kde to niekto úmyselne podpálil alebo hodil do ohňa. Máme tu aj zákazníkov, ktorí si prispôsobia kolobežku na svoj obraz. Nejaká forma umenia. Máme tu aj kolobežku, ktorú omylom prešiel zrejme kombajn alebo kosačka. Táto kolobežka je napríklad utopená, ktorá bola dosť dlho pod vodou a vlastne sa to podpísalo na jej povrchu aj na všetkých častiach. A vidím, že niekto jej aj pomohol fyzicky. To je úplne na spodku. Takto napríklad vyzerá pokus o krádež baterky, kde ten pevný hliník násilím niekto poškodil a ukradol baterku. Tento vozík slúži na prepravu bicyklov a kolobežiek, čiže buď tam vojdu 3 bicykle a 2 kolobežky, alebo 5 kolobežiek, prípadne kombinácia.